Takže čaute ľudia, vás vítam pri ďalšom videu. A toto video bude aj unboxing a zároveň to bude aj prehľad toho, čo som ešte dokupoval na Silvestra. Už to bude úplne posledné video, už akože posledný pár unboxingu. Takže dúfam, že sa tešíte a môžeme ísť na to. It's just fired. Takže ako prvú vec, čo som kúpoval, nebudem vraviť kde ani nič podobné, je kompakt Frankison Harley. Má to 16 rán, 20 klásek. To je viac menej na zábavu do polnoci. Má to iba 144 gramov zlože. Takže neviem, nemal som to ešte. Môže to byť nejaký prebalený kompakt starší, čo som už mal, lebo to menia stále. Ale budeme vidieť, takže to je prvý Frankison Harley. Ako druhý tu máme Heroin. Kompakt Heroin 25 rán. Black Scorpion SR Pyro. To môže niekto stopnúť, až má záujem. 20-ky sú to tiež, samozrejme. Je to akože v pohode, by som povedal, tiež na zábavku viac menej. Zlož 150 gramov. Som na to sám zvedavý. Takže Heroin. Ďalšie kompakt Grenade. 49 rán. Ale iba 16 mm, tiež SR Pyro. Je to F2, 222 gramov zlože, taký malý 49 ránový, celkom pekný dizajn. Tiež nebol nejaký drahý. To môže niekto stopnúť, až má záujem. Kompakt Grenade. Ako ďalší kompaktík tu máme kompakt Big Win 49 rán, ale 20-ky už nie, 16-ky a nič menšie, tiež do polnoci na zábavu. Neviem, kolo 15 € sa pohybuje ho cena plus minus 2-3 € hore dole. To je Black Panther Fireworks. Tu je zlož 308 gramov. Niekto si môže pozrieť, že to zaujíma. Rezervná zápalnica. Hlavná zápalnica. Neviem, dizajn proste... Neviem, toto není nejaký pekný dizajn, je to taký normálny dizajn proste. Ale za tie prachy pekný ohňostroj. Takže Big Win. Ako ďalší tu máme kompakt Inversion, 75 rán, 20 mm, doba trvania 50 sekúnd, 15-20 m výška, štandard 20 mm, tak, pardon. Máme tu. Dizajn pekný, je zaujímavé, že je taký podlohastý, nie je to nejaká kocka štandardná. Taký obdĺžniček, tiež za tie prachy do polnoci na zábavu. SR Pyro, pekný ohňostrojík. Ako ďalší tu máme UFO, 66 rán, SR Pyro, tiež Black Scorpion. Séria Chili Fireworks, 386 gramov zlože. Dizajn pekný, spracovanie kvalitné, sú to 20-ky tiež. Taký v pohode ohňostrojík. On má efekty vlastne aj len svetlicové niektoré, má tam aj klasické, ale viac menej strieda to a aj toto máte naznačené svetlice. Takže ďalší UFO. Ako ďalší tu máme Firefighters. SR Pyro 25 rán.
30-ky, ale už. Ale ja som ho viac menej ani nebral kvôli tomu. Tu je zlož. 430 gramov zlože. Dizajn je mega pekný, fakt pekný dizajn kocky. Som ho bral hlavne kvôli tým efektom, pretože nemá štandardné efekty, ale efekt je, vidíte, takéto svetlicové guličky viac menej. Není to úplne bežný efekt, tak som na to sám zvedavý. 25 sekúnd je celkom rýchly, ale ten dizajn je fakt pekný, tak som si ho musel zobrať. Viac menej kvôli dizajnu. Pekný ohňostroj, ja som na to zvedavý na tie efekty, fakt. Môžeme ísť na ďalší. Ako ďalší, tu máme Compact Danger Hobby. Nie je to ani ten Dynamite, je to obyčajný, klasický Danger Hobby 100 ranový 20 mm. Link SR Pyro. Pol kila, ten Dynamite má asi 800 sa mi zdá gramov zlože, ale on je taká rýchlopálka skôr. Rýchlo striel, ako môžete vidieť, tento trvá dosť dlho. Do polnoci na zábavu, tiež pekný ohňostroj. Stojí tak štandardne, ako všetky tieto 100-ranové. Ale dizajn pekný, všetky tieto Danger Hobby série, aj to od toho SR Pyra, tie už cenovo stredné kocky majú veľmi pekný dizajn. Tu ešte môže niekto prečítať, až má o to záujem. Dobre, to je 100-ranový Danger Hobby. Ako ďalšie, tu máme Compact Crazy Clown. 36 rán, takisto SR Pyro, Black Scorpion. Dizajn je v pohode. Nie je zlý, celkom pekná kocka. Má 36 rán, 25 mm, 25 mm rány. A zlož máme tu 378 gramov zlože. Zobral som si ho tiež viac menej do polnoci na zábavu. Pekný ohňostroj. Ako ďalší, tu máme Compact Viking. Čakal som, že už bude v tom novšom dizajne, ale v tom shope, kde som ja bol, tak tam ho ešte nemali v novšom dizajne. Je to F2, ako môžete vidieť. Skoro pol kila zlože. Sú to 25-ky. Teda tuším, že 25-ky, ale hej, 25-ky sú to. Tu je teda napísané. Tu je link. Ten nový dizajn je trošku krajší, ale inak podľa videa je to pekný ohňostroj. Celkom je rýchly. Nie je nejakých z tých pomalších. Pekný ohňostroj, som na neho zvedavý. Môžeme ísť na ďalší. No ako ďalší, tu už máme taký väčší. Konkrétne 200-ránový Compact Ghost. 200-ránový 20-ky. Dizajn je pekný. Rezervná zápalnica. Hlavná zápalnica. Je to Black Panther Fireworks. Má pekné efekty. Bral som ho hlavne kvôli tomu aj. Chcel som nejaký 200-ránový, lebo nemám ani jeden 200-ránový. Má kilo zlože. To môžete vidieť. A je dosť pekný, tak som zvedavý, aký bude, hádam bude aj pekný. Takže Compact Ghost. Ako ďalší, tu máme podobný, trošku iné efekty. No, v porovnaní dosť iné efekty. Compact Angry Dino. To je 100-ranový, Black Panther Fireworks, tiež hlavná zápalnica, rezervná zápalnica. Dizajn taký pohode, je akože dosť ťažké, tieto 200-ranové kocky majú už nejakú tú váhu. Zlož je podobná. To je F3 už. Už taká slušne veľká kocka. Takže to by bol ďalší. Čo som ohľadom nákupu, to nie je ešte za krabice ani z unboxingu. Compact Angry Dino. No a toto je hlavný ohňostroj, ktorý som kupoval ešte. Je to Beastbox. Tu je kód. Má 50 rán.
Lenže už 50 mm je. Tu sú nejaké tie efektíky. Má prosím pekne 1,875 kg zlože, takže 1875 gramov zlože. Je to už teda poriadna váha, poriadne ťažká škatula. Je to od SRPira. To proste šleha. 22 kg má ten ohňostroj, prosím pekne. Ja som ho už odbaloval. Som bol na to zvedavý dnu, takže mám to. On nemá priehľadnú fóliu z vrchu, ale má papier. Hlavná zápalnica, rezervná zápalnica. Tie papiere potom odporúčam si dávať dole, pretože narobí to slušnú paseku. Ale tak tá 50-ka to už je trošku o inom. Takže Compact Beastbox. A to by bolo z nákupu všetko. Ohľadom toho, čo som nakupoval. Ešte som nakupoval F4, ale tu si necháme úplne nakoniec, takže máte sa na čo tešiť. A teraz prejdeme na unboxing posledného balíčka, no viac menej 2 balíčkov, čo mi prišiel, takže ja tieto ohňostroje upracem všetky na bok. Na konci videa po tej F4 vám ešte ukážem kompletný prehľad mojej výbavy vlastne na rok 2025-26 na Silvestra, pretože už nebudem kúpovať nič. Už je to úplne komplet. A presunieme sa na ten unboxing teda. Takže ako prvé tu máme rakety. Ideme si ich odbaliť. No, už môžete vidieť. A ideme si ich predstaviť postupne. Takže ako prvé tu máme taký Fireball Ignite Night. Toto by mali byť čistý Titan Salute raketky. Nemajú efekt, majú iba titánový výbuch. Podľa videa to bol minuloročný viac menej top F3 rakiet ohľadom titániek. 300 gramov zlože majú, ale podľa videa fakt silný výbuch. To som musel skúsiť. Dizajn majú tiež brutálny, páči sa mi. Veľmi pekné rakety. Tak som na ne fakt zvedavý. A my ideme ďalej. Ako ďalšie tiež Firebally. Ale tieto 63 mm to by mali byť už efektovky, to nie sú titánky. 300 gramov zlože, podľa videa krásny efekt, fakt pekné, tak som na ne zvedavý. Rozmýšľam, že si ich aj otestujeme ešte. Ale brutálny dizajn, fakt sú pekné, páčia sa mi tie rakety. Máme ten balíček. Tam je jeden ohňostroj, ktorý som chcel aj minulý rok, ale nevyskúšal som ho, nedostal som sa k tomu. Tento rok som si ho musel proste objednať. Samozrejme, ja som poznať tak. Aj väčšie váže. Že ja to budujem, takže je to väčšie váži. No, sa nám už ukazuje. Idem to vybrať. Máme tam aj darček, ako vidím. To sme dostali darček. Pikopiráty. Som nemal ani nepamätám. Také niečo. Ja už petardy moc nekupujem. Pikopirátiky. To bol darček, mini. Potom sú tu klasické, to nejdem otvárať, to každý asi pozná. Krabicu dáme preč. A máme tu posledný kompakt, ktorý som kupoval na tento rok. Je to Compact Thor. Brutálny design, big size. Je to od Jorge teda. 48 mm, čo vlastne už berú všetci ako 50-ky. Dizajn je fakt pekný, brutálny vyzerá ten ohňostroj.
Je brutálne veľký, má kilo zlože. A na túto 50 som fakt, že brutálne extrémne zvedavý. Na videách topka, zlatý efekt, pekný. Takže som na neho zvedavý. Aj teda brutálne ťažký. Presúvame sa v kategórii 4. Mažiar, ako už môže niekto zazvedieť, na 100-ranové pumy. Ten som kupoval tiež. A máme tu, to mimochodom k nákupu som dostal zdarma staré dumbumky klasické, čo bývali. Sa mi tu nejaké rozsypali, som jednu, dve testoval. Čo už je dosť rarita. Tej som tiež rád. A 12 kusov gulových pum. 100 mm rôznych efektov mix. Sú tu gulové pumy od Enigmy. Všetko sú to stovky. Od Enigmy sú tu, potom sú tu gulové pumy aj od Enigmy, aj od Klasku, je tam 12 kusov. Takže takéto bomby. Efekty sú namiešané viac menej. Rôzne som bral efekty. Na toto sa akože brutálne teším. Bude testovačka určite. A my sa presunieme ku kompletnému zhrnutiu. No, takže máme tu kompletné zhrnutie. Tu sú nejaké fontánky, čo mi ostali z testu. Čo som aj testoval. Rímske sviece. Rôzne Dumbum rímske sviece. Je tam možno ešte 20 cracklingové, color bály. Veľa rímskych sviec proste. Tu sú nejaké výmetníky. Zápalné šnúry. Tých 12 gulových pum, dumbumky staré. Potom z 20 mm tu máme Compact Game 100 rán. Firework Show 256 rán 20 mm. Ďalších 20 je Crazy Clown 49 rán dvakrát. Potom Compact Poison 25 rán. Potom Big Win 20 tiež 49 rán. UFO 20, 66 rán, Invasion 75 rán, to sú všetko 20. Tento malinký sa to musel podložiť, aby to rozstal rovno, bohužiaľ. To sú iba 16. A potom 2x 200 rán, 20 mm. Všetko 20. Z 25 mm tu máme Compact Crazy Clown, Compact Viking, potom Compact Firefighter, to už sú 30. Potom tu máme Compact, tento Dumbumový, to je tiež 25, ten 49 ránový. Insider, tam sú 20, to je multikaliber, aj 25 sa mi zdá. A tento veľký Toxic, 320 rán, ten má tiež 25. Moždíže, po česky, mažiare. Ďalej tu máme 36 mm, to je Zombie Party. Potom tu máme 38 mm Danger Hobby, ten je fakt šupa, ten odporúčam, to je ešte lepšie ako Zombie Party podľa mňa. Potom tu máme 30 Air War, 36 rán. Potom tu je Danger Hobby Trottil XXL, 38 mm, 1, 2, 3 krát. Ten je špička tiež, podobne ako Danger Hobby, to je 19 ránové. Potom tu máme, presúvame sa už na tie väčšie kalibre, ale ešte predtým si ukážeme tieto dva. To sú Virtual World, to sú 25 a 30. Pekný finál má, to je taký posledný finálový. Potom Space War, ten má 200 rán a 30. Ten má 200 rán tiež. Black Panther Fireworks je fakt pekný ohňostroj, na tento sa tiež teším. A potom tu máme tie najväčšie kalibre. Tu máme Power Kinga, 48 mm, 25 rán. No Limit, 45 mm, 35 rán. Kickboxer, 25 rán, 48 mm tiež zrejme. I Love Mama, to je tiež 25 rán. 48 a od Jorge, ako jediný, ostatné všetko SR Pyro.
No, Classic, aj No Limit je Classic. A potom tu máme Thora. Ten má 25 rán, 48 mm a ten dizajn je fakt pekný. Tak brutálne, ja sa teším. Vyzerá špičkovo, na videu je všetko. Ako posledný tu máme Beastbox. Tiež 50 rán, 48 mm. Že tento rok mám brutálne veľa. Brutálne veľa tej pyrotechniky. Tu môžete vidieť záber zo všetkého. Gulovky. A všetky ohňostroje. Potom tu máme rakety. Limited Edition. Signature Range Rocket. Každá má 100 gramov. Veľmi pekné rakety. Tieto rakety Jupiter som ešte nemal od Jorge, tie som chcel skúsiť iba, tak uvidíme, možno pôjde do testu ešte pred Silvestrom. 4 kusy v balíku na druhej strane. Firebally titánovky, Firebally efektovky 63 mm, po 5 kusov balení. A tu sú ešte 2 balíky tých Limited Edition, po 100 gramov každá zlože, len tam som jednu skúšal. A ešte ich zrejme skúšať budem. Takže toto je moja kompletná výbava na rok 2025-2026 a keby náhodou do Silvestra ešte plánujem jeden odpal, ale tak vám prajem pekné sviatky, užite si to v kruhu rodiny a na Silvestra sa určite ešte vidíme a hlavne tie pekné sviatky. Takže čau.